práca v záhrade. Možno, že by sa mohol starať o to, aby tam eliminoval... Krtky. Presne tak. Antikrt. Dekrtkátor. Dekrtkátor, ale nebo nieco. Nebo je to tato Diego. Dekrtkátor, to musíš ty, ale dvojku. To je dobré slovo, dekrtkátor. Natočil už dvojku. Dekrtkátor 2. A krtko povie, hele! Jú! Hele! Jú! Hele! Niné oči. No poď. Tak už si dokrtkal. Motív toho krtka by bolo krtkám rád a je to na mne doufám zná. Tak toľko naše krtkovanie.